zbierke možno snáď vás pozbudím. Bratia, nevedel som, čo vlastne rozprávať, ale je dobré, že môžeme tu byť aj fyzicky a telom a že môžeme prispieť Pánu to, čo mu prináleží. Lebo Pán má v obetiach za ľubu. A preto, jak ti hovorím, je dobré, že si prišiel a môžeš zasiať to, čo Bohu prináleží. Možno vo svete sa tu zdá ľuďom, je to bláznostvo. Pozri, kde dávajú peniaze. Dobre, budem rozprávať aj toto. Pre ľudí je to možno bláznostvo, že kde dávajú peniaze. Ale Biblia hovorí, a my sa máme opierať o Bibliu v prísloví 3.9.10. Cti si Hospodina darmi svojho imania prvotinami z každého výnosu. Ale taký človek, čo je vonku vo svete, nemôže to pochopiť. A preto na základe je pre nás dôležitá viera, že ctíme si Pána a vieme, že budujeme ten Boží dom kameň po kameni. Otvorte si Evangelium podľa Lukáša, 21. kapitola. To každý pozná. Keď pozviel oči, videl bohatých, ktorí hádzali dary do pokladnice, ale videl aj nejakú chudobnú vdovu, ktorá hodila dva haliere do nej. A povedal, veru vám hovorím, že táto chudobná vdova hodila viac ako všetci, lebo všetci títo pridávali k darom k Božím z toho, čo im zvyšilo. Ale ona hodila zo svojej chudoby všetko, čo mala na živobytie. Tu vidím tú ženu, takú vieru. Ona dala to posledné. A za to nás k tomuto veršu stále viac poháňa tá viera. Že musíme vkráčať do toho, v tom, čo nevidíme. Nie, čo máme pred sebou. Lebo ona nemala nejaké istoty. Ona dala toto, čo mala. Nerozmýšľala, čo bude na zajtra, ale posledné dva haliere dala. A musíme sa lámať aj v tejto oblasti, lebo oni boli títo možno farizeji alebo zákonníci. Oni boli znalci písma. Oni ovládali starý zákon do bodky. Ale pozrite, ich srdce ako bolo nastavené. Že oni dávali z nadbytku. Môžeme sa aj my tam byť. Že máme za sebou dajaké istoty, že dávame z nadbytku. Ale pozrite táto žena. A viera, toto je dačo, ako Boh zavolal na Abrahama. A on išiel. A on sa nadejal v nadeji. A my chceme také istoty. Také istoty, že a on išiel vierou a dal na jeho meno, na jeho slovo. A tak aj to tá žena nemá nejaké istoty. My stále chceme istotu. Pozrite, Evangelium Matúša hovorí o nebeskom vtáctve. Nesejú, nepradú. A stále sa Boh o nich stará. A pozrite my. My musíme mať aj srdce pre Boží dom. Ako Nehemiáš, on zaplakal, lebo videl, že je Boží dom v troskách, zbúranina. A my musíme mať také srdce, ako Boh nás rozhojňuje vo viery a v reči, v poznaní a vo všetkom snažení v lásky, aj v dobročinnosti.
Ako Boh ti dáva milosť vo všetkom, tak musíme my aj prinášať Bohu to, čo patrí. Musíme sa lámať. Vieme, že každý má nejaké oblasti. Ale aj toto je oblasť, ktorá patrí Bohu. Učeníci dali všetko. Učeníci dali všetko Bohu. Oni zanechali rodiny, všetko, svoje domy. Aj k tomu nás Duch Svätý vyučuje, aby sme chodili v duchu a pravde. A aby sme si ctili Boha so svojimi darmi. Pozrite Jakob v knihe, nemusíte si to otvárať, Mojžišovej 32 kapitola 25, 26, 27. Jakob, keď sa bil, tu píše Biblia, s istým mužom, alebo s anielom. On ho nenechal. A keď videl, že ten istý muž, alebo aniel, ho už nemohol zničiť, tak hovorí mu Jakob, nepustím ťa, pokiaľ ma nepožehnáš. Pozrite, aká úroveň. Tak by sme sa mali držať. Ako Jakob sa bil s tým mužom. Nepustím ťa, musíme sa držať Boha. A potom všetko Boh bude pridávať postupne. Aj prídeme k tejto oblasti, že budeme mať srdce viac dávajúce pre Pána. Lebo Boh chce, aby Boží dom sa stále budoval čoraz viac, aby ten Boží dom bol silnejší, aby sme boli piliere v tejto cirkvi. A pozrite, ten anjel ho poznačil. Vytkol mu bederný kĺb. Tak, Duch Svätý, nech nás poznačí naše životy. Že budeme v každej oblasti, budeme poslušní Bohu, autorite, ktorá je tu daná. A v 2. listom Korinským, 8. kapitola, nemusíte si to tvariť, 7. verš, pozrite, že ako nás Boh stále zaopatruje. On nás rozhoňuje vo viere, pozrite, čo nám pridáva. V reči, v poznaní, vo všetkom, v láske, aj v dobročinnosti. Ako keď ja viem príjmať všetko to dobré, musím to dávať aj Pánu, čo je Bohu milé. Boh dal všetko, toho najmilšieho, ktorý sedí po pravici Boha Otca všemúceho, jeho syn. On dal na kríži za mňa i za teba. To najcennejšie. Musíme vedieť, platiť cenu. Pozrite, dneska len kde ideme? Všade človek platí. Len kde pôjdeme, všade človek platí. A tá cena, ktorú Boh skrze svojho syna vydobil, bola veľmi privysoká. My len možno o tom hovoríme, ale možno nevieme si uvedomiť. Ani neboli sme tam, čo Ježiš pre nás vydobil. Preto pozdvihni svoj dar, čo si pripravil a ja sa pomodlím. Požehnaný. Myslel som si, že dnes sa tomu vyhnem, ale nedalo sa nejako. A chcem vám povedať, že nie je to vôbec jednoduché sa tu postaviť. Je to veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Neviem ako pre ostatných, ale pre mňa veľmi. A keby som nemiloval Boha tak, ako ho milujem, nikto by ma tu nedostal.
A bol by som rád, keby sme sa postavili a pomodlili. Pomodlite sa za mňa, nech opadne tréma zo mňa, nech strach odíde, nech príde sloboda. Drahý Oče, dnes stojím tu pre Tebou, Pane, a podávam sa, Pane Oče, do Tvojej vôle, Pane, pretože kto som ja, že by som sa Ti mohol odporovať, Pane. Skláňam sa, Pane, pre Tebou, Pane, a modlím sa k Tebe, Pane. Nech som ako kanál, cez ktorý Ty prúdiš, Oče. Modlím sa k Tebe, Pane, prehovor k svojmu ľudu, Pane, pretože čo by som mu ja mohol odovzdať, Pane, bez Teba, Pane. A dnes, Pane, vyhlasujem, že ja som nič a že Ty si všetko, Oče nebeský. Amen. Takže chcel by som dnes kázať na tému vzťah s Bohom. Lebo si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležitá vec v živote kresťanstva a že práve ten vzťah s Bohom nás oddeľuje od ostatných cirkví. Lebo mnohí hovoria, veríme v Boha, poznáme Boha, ale nie je tam ten vzťah živý. A myslím si, že keď kresťan nemá živý vzťah s Bohom, je ďaleko od Boha. Môžeme si otvoriť 1. Samuelovu. Šestnáctu kapitolu od prvého verša. Hospodin povedal Samuelovi, dokedy budeš smútiť za Šaulom? Ja som ho zbavil vlády nad Izraelom, naplň si roh olejom a choď, posielam ťa k Izajovi z Betlehema, lebo medzi jeho synmi som si vyhľadol kráľa. Čiže vieme, že Šaul sa prehrešil proti Bohu, že nesplnil jeho prikázanie, že siahol na korisť, ktorú nemal. A Boh ho skrze túto chybu ho pripravilo kráľovstvo. A tu vidíme, že Samuel nad ním smútil, že mu Boh vzal kráľovstvo, ale Boh mu hovorí, neboj sa, ja mám pripraveného iného kráľa. Ja som si už vyhliadol a posiela ho do Betlehema k Izajovi. Keď sa pozrieme nižšie, on prichádza k Izajovi a je to tak, že príde k nemu jeden syn, Eliab, a Samuel, keď ho videl prorok Samuel, určite predo mnou stojí Hospodinov pomazaný. Toto bude určite kráľ. Bol vysoký, možno bol peknej postavy, vyzeral ako hrdina, ako bojovník. A Samuel si pomyslel, určite tento vybojuje boje pre Izrael. To je náš vodca. A Boh mu hovorí, nie, Samuel, ja takto nepozerám. Tohto som si nevyvolil. Prichádza Eliab a to isté. Potom prichádza Šema, opäť to isté. A takto predstavil Izaja všetkých svojich synov. Poďme si to prečítať. Hospodin však povedal Samuelovi od 7. verša. Nehľad na jeho zovňajšok, vysokú postavu, to nie je ten pravý. Ja neposudzujem tak, ako človek. Ten si všíma zovňajšok. Hospodin si však všíma srdce. Potom zvolal Izaja Abinadaba a predstavil ho Samuelovi. Ten však povedal, ani tohto si Hospodin nezvolil. Ďalej prichádza Šemu, dostal odpoveď, ani tohto si Hospodin nezvolil. Tak predstavil Izaja Samuelovi 7 svojich synov. Samuel však povedal Izajovi, z nich si Hospodin nevyvolil ani jedného. Samuel sa spýtal Izaja, sú tu všetci tvoji chlapci? Odpovedal, chýba ešte najmladší, ale ten pasie ovce. Chýba, povedal Izajovi, pošli mi poň ho a priveď, lebo skôr si nesadnem, kým sem nepríde. Poslal teda poň ho, bol ryšavý, mal bystré oči, pekný vzhľad. Hospodin povedal, to je on, môžeš ho pomazať za kráľa. Samuel vzal roh s olejom a pomazal ho v prítomnosti jeho bratov. Počnúc týmto dňom spočíval na Dávidovi Hospodinov duch a Samuel potom vstal a odišiel do Ramy. Čiže tu vidíme, že keď Samuel videl, že ani jeden z tých 7 synov to nie je, povedal, máš ešte nejakého syna?
A Izaja, otec mu hovorí, mám ešte jedného, ale ten na lúke pasie ovce. A mne to príde také zvláštne to slovo, lebo mne to príde ako keby niekto prišiel k niekomu na návštevu a pýta sa, a ten syn je kde? A otec mu povedal, ten syn je v práci. Nemôže tu byť. Je v práci. Verím tomu, že pre Izajovú rodinu boli tie ovce živobytie, že to bolo veľmi podstatné, že tie ovce nemohli ostať bez straženia. A tu vidíme, že Samuel na ňo nalieha, ja si nesadnem, kým mi nepredstavíš toho najmladšieho. A tu vidíme, že bol malej postavy, že bol ryšavý, pekného vzhľadu. Proste nevyzeral ako hrdina. A Boh mu hovorí, tohto pomaž za kráľa. Jeho som si vyvolil. A čo myslíte, prečo asi? Predstavme si, že bol celé dni na lúke a pasol ovce. Nebolo tam nikoho, bol tam sám. Nebol žiaden internet, žiadne telefóny, nič. Čo asi robil? A verím tomu, že veľa, veľa, veľa sa modlila, veľa, veľa, veľa času trávil s Bohom. Že tam ho Boh spoznal. A izraelský národ bol veľmi, veľmi početný národ, lebo Boh ho požehnal. A z toho početného národu si práve Boh všimol toho chlapca, ktorý pasol ovce. Bol drobný, chudý a Boh si jeho práve všimol. Obyčajného pastiera oviec. A jemu dáva pomazanie na to, aby sa stal kráľom nad izraelským národom. Pretože Boh videl, že jeho srdce k nemu je otvorené. Boh videl, že on neustále s ním trávil čas. Že on stále chcel byť v jeho prítomnosti. On celé dni sa k nemu modlil. A keď sa pozrieme na priebeh kráľovania Šaula, Šaul spravil jednu chybu. Boh mu vzal kráľovstvo. Aj David spravil chyby. Nebol dokonalý. Spravil aj David chyby, amen. Ale Boh mu nevzal kráľovstvo. Ešte požehnal jeho syna Šalamúna a stal sa ešte väčším kráľom a múdrejším ako bol on. Verím tomu, že náš vzťah s Bohom mení pohľad na nás. Že náš Boh sa na nás pozerá nielen na to, aký sme, aké chyby robíme, ale na to, ako ho milujeme. A hneď ako sa stal, no ešte nebol kráľom, ale bol už pomazaný za kráľa, prichádza do Davidovho života boj. Izaja ho posiela svojim bratom, aby im odnesol pokrm. Tu píše, že to bol chlieb. V 17. kapitole to je. Môžeme si to otvoriť. On ho posiela, aby odnesol bratom chlieb. A tu vystupuje už Goliáš. A on tam 40 dní vystupoval a hanobil Izraelcov. A jeho bratia išli do boja s izraelským národom proti filištíncom a tak ďalej a tak ďalej. A ten Goliáš 40 dní hanobil izraelský ľud a posmieval sa izraelskému ľudu a žiadal, nech vystúpi najväčší z izraelského ľudu a nech proti nemu bojuje. A za tých 40 dní ani jeden z toho izraelského národa sa neodvážil mu postaviť. A tu, keď prichádza David a prináša svojim bratom pokrm, on sa pýta, ako si to on dovoluje haniť šiky živého Boha. On jediný sa mu postavil. Ešte predtým bol so Šaulom a Šaul mu hovorí, nemôže s ním bojovať. On je od mladá vycvičený k boju. Musel to byť obor. Keď nikto z izraelského ľudu sa mu nedokázal postaviť.
A bol tam ešte jeden problém, že ten Goliáš povedal, ak vyhrám ja, budete mi slúžiť, budete nám slúžiť. Ak vyhrá váš chlap, budeme my slúžiť vám. Čiže to bola veľká zodpovednosť postaviť sa mu, lebo keby Dávid prehral, izraelský národ by slúžil Filištíncom. A tu vidíme, že Dávid prichádza pred Šaula a Šaul mu hovorí, nesmieš sa mu postaviť. Ty si chudý, drobnúčky, ako sa ty môžeš postaviť jemu? A Dávid mu hovorí, mnohokrát prišiel lev, vzal ovcu, ja som ho prenasledoval. A neprestal som ho byť do tváre, kým nezomrel. Takisto aj medveď. Bol drobný, ale mal vieru vo veľkého Boha. On na tom poli, kde pásol ovce, sa dokonale stretával s Bohom. Bol tam veľmi veľký vzťah, lebo Božie slovo hovorí, že oni dostávali normálne slovo, zreteľné slovo od Boha. Čiže musel sa približovať k Bohu veľmi, veľmi blízko. A keď sa pozrieme nižšie, v 46. verši, stále sme v 17. kapitole, tu sú už slova Davida. Dnes ťa vydá Hospodin do mojej moci, zabijem ťa, zotnem ti hlavu, dnes nakrmím mŕtvolami filištinského vojska nebeské vtáctvo a divú zver. Tak celá zem spozna, že Izrael má Boha. Celé toto shromaždenie spozna, že Hospodin nepotrebuje k víťazstvu meč ani kopiu, lebo toto je boj Hospodina, ktorý vás vydá nám do rúk. To sú slova veľkého hrdinu, si myslím. Aj keď bol malý, drobný, ale on sa mu postavil a rozpráva sa s ním, ako keby bol ešte väčší chlap ako on. Kde vzal túto odvahu? Nie je to tak v dnešnej dobe, že postaviť sa chlapovi, ktorý je dvakrát taký väčší ako ja, nepostavím sa mu. Radšej utečiem. Ale on sa s ním rozpráva, ako keby bol on dvakrát väčší ako on. A neberie si ani výzbroj. Neberie si ani meč, ani štít. Ide na ňo s prakom a s piatimi kamienkami. A hovorí, Hospodin mi ťa vydá do rúk. Dnes nakrmím nebeské vtáctvo mŕtvolami filištíncov. Táto odvaha, verím tomu, že táto odvaha, táto sila prišla do jeho života na tom poli. Poďme sa pozrieť do Žalmov, do 5. kapitoly. Môžeme od začiatku. Hospodin, počuj moje slova, všimni si môj vzdych, vypočuj moje hlasné volanie, kráľ môj a Boh môj, lebo sa k tebe modlím. Hospodin, ty z rána počuješ môj hlas, ráno ti pripravím obetu a počkám. Ty predsa nie si božstvo, čo sa v bezbožnosti kocha. U teba, nešľachetný, nemá miesta. Tu vidíme, že tu na tomto poli Dávid už nie je taký hrdinom. Tu vidíme, že k Hospodinovi prichádza ako slabý. Pred Bohom nie je taký hrdina. Pred Bohom žiada milosť. Pred Bohom žiada priazeň. A modli sa k nemu. Vypočuj ma, Bože. A keď si vezmeme, žiaden zo služobníkov nemá zachytený v Biblii svoj modlitebný život tak, ako on, ako Dávid. Šalamún má príslovia, ale to modlitebný život je zachytený jedine od Davida.
Celý jeho modlitebný život je zachytený v Biblii. Zaujímavé to je, že Boh to dal, zakomponoval do Božieho slova. Aby my, kresťania, sme videli, ako prichádza víťazstvo do života človeka. Prichádza to skrze modlitby, skrze trávenie času, skrze návštevu svätyne svätých. A keď sa pozrieme na prvý zákon, ktorý vydal Boh skrze Mojžiša, hneď ako prvý zákon vydáva Boh, milovať budeš Pána svojho Boha. Celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou. Toto je pre Boha priorita. Ale ako sa naučiť milovať Boha? Ako ho milovať? Veď on je Boh, my ho nevidíme. Ako ho máme milovať? Otvorme si Jeremiáša. Deviatu kapitolu, 13. verš. A tu hovorí Boh, budete ma hľadať a nájdete ma, lebo ma budete hľadať celým svojim srdcom. Dám sa vám nájsť, znie výrok Hospodina, a zmením váš údel. Čiže tu Boh hovorí, že budete ma hľadať. Budete ma hľadať celým svojim srdcom a ja sa vám dám nájsť. Musíme si uvedomiť jednu vec, že Boh je ten, ktorý nás už našiel. To, že tu dnes sedíš, to je už znamenie toho, že Boh si ťa vyvolil, že Boh ťa miluje a že Boh ťa našiel v tej tme, v ktorej si bol. A teraz je na tebe, aby si ho hľadal. Aby si hľadal jeho tvár. Aby si hľadal jeho vôľu vo svojom živote, čo on pre teba pripravil. A ako máš hľadať jeho tvár teraz? Nebudeš chýbať na bohoslužbe. Nebudeš chýbať na modlitbách. Všade tam, kde je Božia služba, Božia milosť, budeš tam. Boh to vidí. Aj keď nekáže pastor, nekáže ten, káže ten, budeš tam, lebo Božia milosť je tam. Takto musíme hľadať Božiu vôľu. Nemôžeme byť založení na tom, či bude kázať ten, alebo ten, nejde tu o to. Našim centrom je Boh a musíme byť stále pri jeho nohách. Veď keď si všimneme život Ježiša, keď bol na tejto zemi, on vždy predtým, ako vystupoval pred ľud, išiel do samoty. Išiel do samoty a tam trávil čas so svojím otcom. A ja verím v tomu, že v živote kresťana je toto veľmi dôležité. Verím tomu, že Boh nehľadí na toho, kto má mikrofón. Verím tomu, že Boh nehľadí na naše slova v modlitbe. Možno si povieš, neviem sa tak modliť. Vypočuje Boh moju modlitbu? Vypočuje tvoju modlitbu, pretože Boh nehľadí na naše slova, ako pekne rozprávame. Ale Boh hľadí do srdca. To je pred Bohom milé, keď ty hľadaš jeho tvár, keď ty sa snažíš každý deň byť v modlitbách, byť v Božom slove. Možno sa ti nechce každý deň sa modliť. Možno sa ti nechce každý deň čítať Božie slovo, ale chcem ti povedať, že ty jediný to musíš prelomiť.
Nikto iný to za teba neprelomí. Tento oheň musí rásť v tvojom srdci. Nie len, že bude horieť ten oheň jedným ohňom. Ja verím tomu, že život kresťana sa má posúvať. Že ten oheň v tvojom srdci má rásť. A ak to neprelomíš, nečakaj víťazstva v tvojom živote. Pretože tu vidíme, že David mal veľkú milosť od Boha. Nevzal mu Boh kráľovstvo, aj keď spravil chybu. A dával mu Boh víťazstva. Pretože vedel, kto je jeho silou. Bol s ním každý deň, trávil s ním čas. A keď sa pozrieme do, myslím, že to je 42. žalm, od začiatku, ako jeleň dychtí po bystrinách, tak moja duša dychtí po tebe, Bože. Moja duša má smet po Bohu, po živom Bohu. Kedy prídem a uzriem Božiu tvár. Tu vidíme, že v jeho živote bol smet, hlad. Krásne je toto slovo. On tu rozpráva, ako keby žil na púšti a nemal vodu a že on je, Boh je pre ňo jeho vodou. Toto cítil David k Bohu. A preto ho Boh tak pozdvihol a hovorí, to je muž podľa môjho srdca. O nikom toto Boh nepovedal. Hovorí, to je muž podľa môjho srdca. Trávil s ním čas každý deň, takisto aj my. Musíme s ním tráviť čas každý deň. Nemôžeme hľadiť na naše pocity, na naše myšlienky, musíme hľadiť na ňo. Možno niekedy prídeš z práce a nechce sa ti. Možno si unavený a povieš si, ja dnes nemusím. Práve naopak, práve vtedy choď. Práve vtedy choď a modli sa. Práve vtedy zober Bibliu a čítaj, lebo Boh tebe bude hovoriť. A modli sa aj keď si v práci. Aj v duchu sa môžeš modliť. Neznamená, že keď sa modlíš v duchu, že Boh ťa nepočuje. Aj vtedy ťa Boh počuje. A mnohokrát, väčšinou ku mne Boh hovorí práve v práci. Práve keď pracujem a rozmýšľam nad Božím slovom, práve vtedy Boh mi dáva zjavenie. Nie vtedy, keď čítam, keď som doma, keď ležím, ale práve vtedy, keď som v práci. Boh mi dáva práve vtedy zjavenie. A takto, verím, že takto sa tvoj život a môj život bude posúvať. Skrze jeho prítomnosť, skrze jeho vzťah bude prichádzať víťazstvo. Veď keď si vezmeme, keď stvoril Adama, Boh Adama a Evu a on srešil, Adama a Eva srešili a on prichádza do zahrady Edena a volá ho. On volá Adam, kde si? Kde si sa skrýl? Veď máš byť teraz so mnou. Ja verím, že to myslel tak. Že on s ním mal každý deň vzťah, že človek bol stvorený na to, aby bol so stvoriteľom. A ak kresťan nemá ten vzťah so živým Bohom, je to problém. Verím tomu, že ak kresťan nemá plnohodnotný vzťah s Bohom, má v kresťanstve problém. Nemôže partner s partnerkou fungovať, keď nie sú pri sebe. Väčšinou vzťahy na diaľku zlyhajú. Nemôžu fungovať. Musí tam byť ten vzťah. Bez toho to proste nejde, že by dvaja ľudia, ktorí sa majú milovať a nie sú pri sebe vo svojej blízkosti, nie sú spolu v obecenstve, nebudú sa milovať. Aj keď tam bola na začiatku tá láska a keď tam nie je to obecenstvo, ten vzťah, keď sú si vzdialení, tá láska
vychladne. Poďme sa teraz pozrieť do Matúša, do 7. kapitoly. Budeme čítať od 21. verša. Nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň, pane, pane, či sme v tvojom mene neprorokovali, nevyhaňali sme v tvojom mene démonov, nerobili sme v tvojom mene mnoho mocných divov. Vtedy im vyhlásim, nikdy som vás nepoznal, odíďte odo mňa, pachatelia nepravosti. A toto slovo je veľmi, veľmi tvrdé. A keď som ho niekedy čítal, nechápal som a pýtal som sa, pane, prečo to hovoríš? Kto potom bude spasený? Kto sa dostane do neba? Keď tu hovoríš, že tí, čo prorokovali, čo vyhaňali démonov, čo robili divy v tvojom mene a ty im hovoríš, nepoznám ich? Ako to je možné? Kto potom bude spasený? A jedno slovo by som stade chcel vytrhnúť, toto nepoznám vás. Boh im tu hovorí, nepoznám vás. Kresťan môže činiť zázraky divy, môže sa modliť za chorých, môže prorokovať. Ale ak nemá vzťah s Bohom, Boh hovorí, nepoznám vás. Môže povedať Boh človeku, ktorý síce možno neprorokuje, nekoná divy zázraky, neuzdravuje, ale je každý deň pri jeho nohách. Nepoznám ťa? Každý deň sa modlí, každý deň je v Božom slove, každý deň očakáva na Pána. Môže mu Boh povedať, nepoznám ťa? Nie, síce neprorokuje, nekoná divy zázraky, ale Boh mu nemôže povedať, nepoznám ťa. Lebo každý deň je v jeho prítomnosti. A tu sa tiež chcem zamerať na toto slovo, že pachatelia nepravosti. Tu vidíme určitý typ ľudí, ktorí prorokovali a páchali nepravosti a pred ľuďmi vychádzali ako proroci, ako a hovorím, nepoznám vás. Ja verím tomu, že zmena v živote kresťana prichádza skrze Boha, nie skrze nás. Musíme si uvedomiť, že nie je to o nás, že my sme niečím vynimoční, že my sme našli Boha, my sme ho nenašli. To Boh si našiel nás. A verím tomu, že tvoja nepravosť tvojho života odíde vieš kedy? Keď ty budeš vchádzať do Božej prítomnosti každý deň. Keď každý deň budeš tráviť pri ňom, verím, že vtedy sa tvoje návyky zmenia. Že vtedy Duch Svätý bude konať a pretvorí tvoj život. Nie skrze tvoju silu, ale skrze to, že ty prichádzaš k Bohu. Tak ako David, keď prichádzal a bol slabý a volal na Boha. A Boh dával milosť. Boh sa k nemu priznával a viete, čo sa mi ešte veľmi páči na Davidovi, keď ho prepadli, myslím, že to boli Filištinci alebo Amalekovia. A vzali mu jeho bohatstvo a majetky a ženy a Amalekovci. A prichádza pred Hospodina s plačom. Najprv išiel plakať a potom prichádza pred Boha a hovorí, pane, keď ich začnem prenasledovať, dohoním ich. A Boh mu hovorí,
choď, dohoníš ich. A Pane, keď ich, a potom sa znova David pýta, a Pane, keď ich dohoním, vydáš ich do mojich rúk. Choď, vydám ich do tvojich rúk. Čiže tu vidíme, ako dokonale si David dokázal pritiahnuť Božú priazeň na svoj život skrze vzťah, ktorý s ním mal. Boh videl, že nikto iný nemá s ním taký vzťah ako on. Boh mu nevzal kráľovstvo, aj keď spravil chybu, kvôli tomu, že videl, ako ho miluje. Poďme teraz do Evanjelia Jana, do 15. kapitoly. Štvrtý verš. A tu hovorí Boh. Zostaňte vo mne, ja vo vás, podobne ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba. Ak nezostane na viniči, tak ani vy. Ak nezostanete vo mne, ja som vinič a vy ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nezmôžete nič. Tu hovorí Boh, že môžete sa snažiť prinášať ovocie. Môžete sa snažiť robiť dobré skutky, ale tu Boh hovorí, bezo mňa nie ste nič. Zostaňte vo mne a ja zostanem vo vás. Tu nám Boh ukazuje, že čím viac budeme v jeho objati, v jeho naruči, čím viac budeme zatvorení v tej komórke, tým viac sa náš život bude rozvíjať. Pretože nejde tu o našu silu, o to, čo my dokážeme. Ide tu o to, čo chce Boh spraviť skrze nás. A verím tomu, že mnoho ľudí možno odradzuje svoj vlastný život. Možno si hovorí, ja nie som dobrý, ja si to nezaslúžim a nie je to od Boha. Lebo takto Boh na teba nehľadí. Vchádzaj do Božej prítomnosti, modli sa, sprav prielom v tejto oblasti. Aj keď sa nevieš modliť, prichádzaj pred Boha každý deň. Každý deň otvor Božie slovo, čítaj. Možno začneš jednou kapitolou. Prečítaj si každý jeden deň, nevynecháš ani jeden. Jednu kapitolu. Aj to Boh vidí. A postupne sa to bude zväčšovať. A potom prídeš do takej úrovni, že ti nebude problém čítať Božie slovo, že nebude ti problém modliť sa. Práve naopak. Budeš čakať na ten čas, na tú chvíľu, kedy si ty sám určíš, že vojdeš do komórky. Pretože verím tomu, že práve Boh toto, na toto pozerá. Keď ty vojdeš do komórky, keď nie si tam nikto iný, len ty a on. A vtedy hľadí do tvojho srdca. Nie na to, ako pekne sa modlíš, aké slova vychádzajú z tvojich úst, ale na tvoje srdce. Tak, ako hľadel na srdce Davida. A videl, že aj keď jeho život je na poli medzi ovcami, jeho život bol na poli medzi ovcami, možno celý deň bol na poli medzi ovcami. A dával pozor. Mne sa zdá, že pred svojimi rodičmi nebol nejaký veľký. Tu vidíme, že všetkých synov predstavil a jeho nechal na poli. Nebol nejaký významný pred svojimi rodičmi. A tu vidíme, že aj keď bol na poli, medzi ovcami, aj keď bol drobný, slabý, Boh do ňoho vložil svoju silu, svoju odvahu. Pretože aj keď bol na poli, on ten čas netrávil len tým, že dával pozor na ovce. On ten čas trávil so svojim otcom, so svojim Bohom. A
A skrze to prichádzali víťazstva. Skrze to sa dokázal postaviť pred Goliáša, pretože mal pred očami vykreslený dokonalý obraz. Dokonalý obraz svojho otca. Skrze to mohol predstúpiť pred Goliáša a rozprávať s ním, ako keby bol dvakrát väčší ako Goliáš. Poďme si ešte otvoriť Matúš, 10. kapitolu, 34. verš. A tu Boh hovorí, nenazdávajte sa, že som prišiel priniesť pokoj na zem. Neprišiel som priniesť pokoj na zem, ale meč. Lebo som prišiel postaviť syna proti otcovi, dceru proti matke, nevestu proti svokre a vlastní domáci budú človeku nepriateľmi. Kto miluje otca alebo matku viac ako mňa, nie je ma hoden. Kto miluje syna alebo dceru viac ako mňa, nie je ma hoden. Kto neberie na seba svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. Kto nájde svoj život, stratí ho. A kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Tu Boh hovorí, ja chcem, aby ste ma milovali tak, ako nikoho iného. Dokážeme toto? Dať na bok všetko, naše rodiny, naše deti. A Boh musí byť ten, ktorý je prvý. A ďalej hovorí, kto nájde svoj život, stratí ho. A kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. A to nadviazuje aj s tým slovom, ktorým som rozprával. Nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, vôjde do nebeského kráľovstva. To je taká odpoveď na to slovo. Boh stále ukazuje v prvom rade na lásku. To je pre Boha, myslím, že to najpodstatnejšie, to, ako ho vnímame my v tej najhlbšej hĺbke našho srdca. Nie aké máme poznanie, ako vystupujeme pred ľuďmi, ale to, čo je v tej najhlbšej hĺbke srdca. Preto Boh hovorí, kto nájde svoj život, stráti ho a kto stráti svoj život, pre mňa nájde ho. My nemôžeme milovať tento svet. Ani nemôžeme očakovať, že budeme milovaní týmto svetom. Pretože Boh hovorí, kto nájde svoj život, stráti ho. My musíme každý deň sa umenšovať, aby on v nás mohol rásť. Toto hovorí Božie slovo. Nemôžeme milovať tento svet a myslieť si, že budeme spasení. Veď keď si pozrieme príbeh o Sodome a o Gomore, ako sa obrátila jeho žena, ako Lotova žena sa obrátila a ona bola spálená, ona zomrela na mieste. Ona sa obrátila, videla, ako Sodoma a Gomora horí a ona zhorela tiež. Pretože jej srdce bolo tam. A verím tomu, že kresťanstvo je taký dlhý beh, taký maratón. A verím tomu, že tento beh, tento maratón môžeme zdolať len skrze vzťah s Bohom. Veď každý deň sa budeme skrývať v Božej dobrote, v Božej milosti a budeme vchádzať do Jeho prítomnosti. Verím tomu, že tento beh môžeme dobehať. Lebo Božie slovo hovorí, že to, čo my teraz prežívame, že aj proroci nám toto zavidia. Lebo keď Ježiš Kristus zomrel na kríži, Božie slovo hovorí, že chrámová opona sa roztrhla na poli. A že v tej chvíli, lebo do svätyne svätých mal prístup len kňaz a to len raz do roka, keď prinášal obeť. Božie slovo hovorí, že
ta chrámová opona sa roztrhla, že miesto, ktoré nikto iný nevidel, len ten kňaz, ktorý prináša obeť za obeť celého ľudu, že tá opona sa roztrhla. A že teraz my skrze jeho dokonalú obeť tam môžeme vchádzať každý deň. Do tej svätyne svätých a byť pri živom Bohu. Toto, verím, že toto dokáže na život posunúť na inú úroveň. To, že budeme hľadať jeho tvár, že budeme sa modliť, že budeme tráviť čas s Bohom. Verím, že toto nás dovedie do toho konca a že skrze toto budeme udatní bojovníci. Že aj keď príde skúška, aj keď príde boj, aj keď prídu veci do našho života, ktorým nebudeme chápať, verím, že toto nás posilní, že Boh bude ten, ktorý na nás bude vzhliadať ako na tých, ktorí ho milujú. Toto by bolo všetko a rád by som odovzdal slovo Láckovi. Ďakujem. Amen. Ďakujem za slovo. Bratia a sestry, naozaj veľmi dobré slovo. Povzbudivé slovo. Verím, že aj ja vás požehnám. Nie ja, lebo naozaj není to do mňa. Boh nám to dal. A dnes by som chcel kázať na tému duchovná sila kresťania, naozaj. Tvoja sila a moja sila, že ako vyzerá naozaj v Bohu. Chcel by som vám naozaj trošku rozobrať určité body, kde začnem s Dávidom. Môžeme si otvoriť 2. Samuelova, 5. kapitola. Chcem určité veci vám predobraziť naozaj, že keď človek, kto je tu a nechce byť, chce byť duchovne silný, že prídu skúšky a bude zdolávať naozaj. Ale ja ti chcem povedať a ukázať ti z Božieho slova, že teba, mňa, ťa, tá duchovná sila, keď nadobudneš, ťa to bude stáť veľa vecí. Veľa vecí, ja vám ukážem naozaj aj zo starého zákona, aj z nového zákona. Verím tomu, že Duch Svätý skrze mňa vám to vysvetlí tak, aby ste to pochopili. Keď som počul pastora, že mám kázať hneď vo mne, to slovo som si nepripravil, ale možno už 2 týždne som to mal v srdci, som to zachovával aj v mysli a verím tomu, že vás to požehná. Takže 2. Samuelova, 5. kapitola, začnem Dávidom. Je to naozaj Boží muž. 2. Samuelova, 5, 17 až 25. Keď Filištínci dozvedeli, že Dávida pomazali za kráľa Izraelom, vybrali sa všetci, aby sa ho zmocnili. Dávid sa dopočul a utiahol sa do pevnosti. Na to prišli Filištínci a rozložili sa v údolí Refajov. Dávid sa pýtal Hospodina, mám napadnúť Filištíncov? Vydaš mi do rúk ich do moci? Hospodin povedal Dávidovi, napadni ich, lebo celkom iste ti ich vydám do moci. Dávid prišiel do Beal Paracimu a tam ich porazil, povedal Hospodinu, Hospodin roztrhol predo mnou mojich nepriateľov a keď voda trhá hrádze, preto nazvali to miesto Beal Paracim. Filištínci tam zanechali svoje modly, ktoré Dávid a jeho muži odnesli. Filištínci znova zaotočili, rozložili sa údolí Refajov. Dávid sa obratil na Hospodina a ten odpovedal, neútoč proti ním spredu, ale obiť ich zozadu a napadni ich od balzamovníkov. Keď na vrchol balzamovníkov začuješ šuchot krokov, hneď zasiahni, lebo vtedy Hospodin vyjde pre tebou poraziť filištínske vojska. A toto, bratia, je naozaj 25, je veľmi dôležitý verš. Dávid urobil, ako mu prikázal Hospodin a porážal filištíncov od Géby až po Chotar Gerezu. Čo tu, bratia, vidíme naozaj? Vieme dobre, že od začiatku bol Dávid silný. Veľmi bol silný. Vieme dobre, že Goliášom si nedal nikto rady. Dávid prišiel, ako Tomáš rozprával, on ho zložil. Prečo? Mal duchovnú silu. Ale tu vám chcem ukázať nejaký obraz. Keď máš duchovnú silu, nerob kresťanstvo, ty a ja, so svojimi myšlienkami. Že ja sa modlím, to je veľmi dobré slovo, zanechal Tomáš, ale tu vidíme dobre, on sa pýtal pána, mám ísť? Pokora, bratia, pokora pred pánom. Aj keď viem, že som kráľom, aj keď viem, že ma Boh ustanovil, nemôžem vyjsť, kedy chcem. Musíš vyjsť na Boží hlas. Lebo vidíme dobre, že Dávid urobil aj nejaké chyby a vidíme dobre, že stalo ho to veľa. Stalo ho to veľa.
Že skrze jeden hriech, to som rozprával minule, otvoril určité dvere a prešli do jeho rodiny prišla naozaj smrť, určité veci. Jeho dcéra bola znásilnená, jeden hriech. A vidíme dobre, že tu si počína Dávid dobre. Pýta sa Hospodina, Pane, on si bol vedomý, aj keď som silný, ale viem, že bez Boha nemôžem vyjsť. Bez Boha, keď není popre teba Boh, ako môžeš porážať? Možno Filištínce boli bojovníci. Vidíme doteraz, že Filištín, prečo sú zanechaní Filištínci a Amalekovci, to sú tvoji a moji nepriatelia. Boh ti dal sílu aj mne. Ale musíme naozaj dobre narábať s tou silou, lebo sila nepochádza odo mňa, ani od teba, ale z Krista. Tá sila pochádza od Boha. David len počul na slovo, mám ísť, išiel a Boh porážal. Nie David. Boh videl, že David je poslušný. A preto Boh vybojoval boje Davidovi. Verím tomu, bratia, keby mu, jak tu hovorí, David urobil, ako mu prikázal Hospodin a porážal Filištíncov. Keby nepočul na ten hlas, aj keď bol silný, ale keď mal, David mal za sebou veľkých bojovníkov, bratia. Keď si prečítaš naozaj Samuelove knihy, keď prichádza na rad Joab, naozaj to boli bojovníci. To boli urastení mužovia. David sa mohol spoľahnúť na Joaba. Joab, Abišaj, a ešte tretí brat, neviem, ako sa volá. Oni keď išli, oni bojovali dobre boje. Aj keď Joab urobil určité veci, ktoré sa Bohu nepáčia, ale David mal spoľah, že keď naozaj vyjdú moji mužovia, ale vidíme dobre, že David musel byť naozaj pokorný. Ja tu vidím, bratia, naozaj v príbehu pokora Davida pred Bohom. Koľko raz nevieme byť pokorní pred Pánom. Aj keď Boh dá slovo, alebo ti povie niečo, ku každému, nielen ku mne, nielen ku každému rozpráva Pán do tvojho života. Či zápasíš niečím, alebo nevieš si dať rady, Boh nerozpráva to mne, tebe, ako máš bojovať. Aké páky máš naozaj duchovne používať. A koľko raz to slovo začuješ, ale obídeš to. Koľko raz to začuješ, mne sa to stalo, bratia. Toto slovo není pre vás, je to pre nás všetkých. Koľko raz naozaj začuješ slovo, Boh ti hovorí, áno, teraz choď a budeš oslobodený. A práve vtedy človek naozaj, aj keď počúvaš na Božie slovo, počúvaš, že Pán ku tebe rozpráva, ty to odmietaš. David vedel, čo robí. Keď Pán mi povie, áno, iď, ja pôjdem a porazím ich. Ale pokora, bratia, pokora v tebe a vo mne nemôže sa vytrácať pred Pánom. Koľko raz nevieme byť pokorní medzi nami? Koľko raz chceme ukazovať, že aj keď ten brat je pokorný, ja nie, ja nechcem mať s ním nič. A toto, bratia, naozaj pred Pánom sa to nepáči. Nepáči sa Bohu, keď nie je v tebe pokora. Môžeme byť kresťan, je to len nálepka. Je nálepka, že sme tu, osademe si, vypočujeme si Božie slovo, ideme domov. Ale určité veci, určité princípy v nás chýbajú. A preto, bratia, možno si povie, že akú tému duchovná sila. Duchovná sila musí pozostávať z určitých vecí. Ja vám ukážem naozaj starý zákon, nový zákon, keď sa k tomu dostaneme, že keď chceš byť silný, že čo teba a mňa to bude stať. Nie malé veci, bratia, sestry. Mnohokrát si neuvedomujeme naozaj, že za Pánom si hovoríme, a za Bohom je dobre ísť. Je dobre ísť, ale teba a mňa čakajú prekážky. Teba a mňa čakajú naozaj veci, ktoré musíš dať na bok. A nie veci, ktoré nemiluješ. Veci, ktoré miluješ z tohto sveta. Toto teba a mňa čaká. To je naozaj jeden beh. Pavol hovorí, aby sme bojovali dobrý boj viery. A čo myslíš, dobrý boj viery, keď bojuješ? Budú skúšky, budú tlaky. Tlaky od najbližších. Boh, diabol nepoužije zo sveta proti mne, aj keď sa to stane, ale najviac medzi nami chce urobiť roztržky. A vtedy sa ukazuje naozaj, aký ty si duchovný, akú sílu máš a skadiaľ čerpáš tú sílu a aký ja. Keď ja ti neviem odpustiť, keď si mi ublížil, alebo neviem za tebou ísť, bratu, sestra, prepáč, zle som sa vyjadril, môžem sa nazývať, že som kresťanom, môžem hovoriť, že sa modlím, ale určité veci vo mne chýbajú.
To je ako motor naozaj a keď nejaká súčiastka odíde, tam toto chýba. A musíš dať naozaj do opravy, opraví to a zase ten motor ide. A naozaj Dávid bol taký človek, že naozaj spoliehal sa na Boha. A preto, bratia, ako rozprával Tomáš, Saulovi bolo odňaté kráľovstvo, Dávidovi nie. Boh preukázal veľké milosrdenstvo Dávidovi a jeho synom. Prečo? Len skrze Dávida. Keď si prečítate prvá kronická, prvá kráľov, tam rozpráva o kráľoch. Vždy spomína Dávida. Vždy. Kvôli tvojmu otcovi som ťa zachoval, Dávidovi. Prečo? Lebo veľkú prácu odviedol Dávid. Ale ideme ďalej, aby som stihol to slovo. Žalm 18. Žalm 18, 32, 34. Veď kto je Boh okrem Hospodina? Kto je skála, ak nie náš Boh? Boh, ktorý ma opásal silou a vedie ma cestou dokonalosti. Bratia, dal mi nohy jelenia a postavil ma na vyšiny. David si uvedomuje naozaj, že on není nič. Zase tu vidím, že Dávid vidí, že kto som ja a kto je Boh. Že kto ma opásal to silou? Zase Boh. Vždy dáva Boh. Ja ti neviem dať nič. To slovo možno uchopíš, možno nie. Ja som to uchopil a som si zachoval v srdci, koľkokrát počujem slovo, keď kaže pastor alebo aj iní služobníci, musí naozaj to ísť do hĺbky tvojho srdca a musíš to naozaj nosiť. Nelen dneska si odpočujem slovo, a to je všetko. A to slovo vymizne. Čo si z toho uchopil? Dávid chodil naozaj v pokore a v bázni. Veď kto je Boh okrem Hospodina? Kto je Boh naozaj okrem Hospodina? A vieme dobre, že rôzne denominácie vzývajú svojho Boha. Nechcem spomínať, lebo ideme na liveku, ale vidíme, že kto je skala, ak nie náš Boh, ktorý ma opásal silou? Bratia, ako Tomáš povedal na začiatku, nie je tu ľahké stať. Keď nemá slovo, čo ja vám dám? Čo ti ja môžem dať zo seba? Moje myšlienky? To je naozaj telo. A človek naozaj, keď nežije dobre, keď nevieš bojovať, a ja sa učím bojovať, to nie je to, že sa tu postavím, že ja som neviem kto. Nie, my sa učíme celý život bojovať. Či budeš 20 rokov pánovi, 30 rokov pánovi, vždy budeš prehrávať, ale aj vyhrávať. Vždy budeš mať boje, ktoré vyhráš a ktoré prehráš. Až do konca. Kým neodíde z tohto sveta, alebo kým nepríde pán. Skúšky budú vždy. Ale je na tebe naozaj, ako trénuješ svoje telo. Buď ho trénuješ k lenivosti, načúvaš na svoje telo, že tvoje telo je väčšie ako tvoj duch. A to, čo ti zavládne ten tvoje telo, ty sa k tomu podriadiš. Takto boje neuvidíme vyhrávané pre teba a pre mňa. Pre tvoju rodinu a pre moju rodinu. A teraz sa dostávame, bratia, otvorme si Izaiáš. Najprv 12. kapitolu. Izaiáš 12, 2. Veď Boh je moja spása, dôverujem mu, nezľaknem sa, lebo moja sila a pieseň je Hospodin. Hospodin sa mi stal spásou. Bratia, Izaiáš, vidíme dobre naozaj, že nielen pokora, ale aj dôvera v Bohu. Ty skrze modlitbu, skrze určité veci, dostávaš tieto veci. Ale je na tebe, ako sa k tomu staviaš. Je na tebe a na mne, ako to príjmaš. Nemôžem byť len kresťanom, že sa modlím a čítam. To je základ kresťanstva. Bez Biblie, bez modlitby sa nedá. Bo ty tým pádom nespoznávaš Krista. Keď sa nemodlíš, Boh ti vtedy odkrýva, keď sa modlíš, keď čítaš Božie slovo. Ale vidíme dobre, že dôverujem a nezľaknem sa. Presne Dávid, on vedel, naslúchal, išiel. Izaiáš hovorí ďalej, ja dôverujem Bohu, lebo on je moja spasa. Bratia, a nemali to ľahké v starom zákone, ale to ukážem neskôr. Ideme ďalej. Izaiáš 30, 29, 31. Izaiáš 40, 29, 31.
On dáva sílu unavenému a bezmocnému veľkú udatnosť. Mladíci sa unavia a ustanú. Mládenci sa podkynajú na každom kroku. Tí však, čo očakávajú Hospodina, dostávajú novú silu, ako orly stúpajú na krídlach. Budú utekať a neustanú, pôjdu, nevyčerpajú sa. Vidíme, bratia, naozaj on dáva sílu komu? Unavenému. A Božie slovo hovorí, všetko vládzeš v Kristovi, ktorý ťa posilňuje. Keď ťa Boh posilňuje, tak znamená, že ty si slabý. Ty si slabý, keď ťa Boh musí posilňovať. Presne Boh, bratia, on vie, čo robí. Nie tvojou silou a mojou silou. Božia sila. Bratia, Gedeon mal mnoho tisíc mužov. Boh to tak urobil, že z 300 mužov mu nechal a tak dobiješ. Prečo? Aby tu Boh ukázal zase svoju silu. Že nie je Gedeon. A tam píše ďalej, že odnímem mu, lebo aby sa nechválili, že sú to oni. Boh sa nedá vysmiať, on dáva sílu unavenému a bezmocnému veľkú udatnosť. Vidíme dobre, že keď ty si priznáš a ja, Pane, som slabý, ja potrebujem sílu od teba. Ja sílu neviem načerpať. Sú dve síly, bratia, je fyzická sila a aj duchovná sila. Ale ku každej prichádzame inakšie. Ideš do práce, fyzická sila, čím viac robíš, tým viac si vyťaženejší. Tvoje telo slabne, si unavený, potrebuje si oddychnúť. Proste odreagovať sa od tejto práce. Chceš niečo nové, ale duchovná sila je pravý opak. Čím viac sa tlačíš do Krista, tým viac si silnejší. Nie naopak, že čím viac sa odlučujem od Krista, tým viac budem silnejší. Čím viac sa tlačíš do Krista, tým viac budeš silnejší. A mnohokrát robíme opačne. Chceme sa oddeľovať od Pána. Ja ti dám otázku, keď ty sa vzdialuješ od Pána modlitbou, zhromaždení, určité veci, aký môžeš byť silný? Diabol na teba zaútočí, kedy chce. Kedy chce, lebo ty a ja nesme odzbrojení. Tá sila od Pána odchádza. Toto všetko, bratia, musíme si uvedomiť naozaj, že kto je Boh a kto sme my. Či my sme stvorili Boha, alebo Boh stvoril teba a mňa. Ja som formoval Boha, alebo Boh formuje nás. Boh teba formuje a mňa. A jednu vec chcem ukázať, bratia. Ako ťa môže Boh formovať, keď ty nemáš vzťah? Boh formuje len tých, ktorí sa do neho tlačia. Vtedy môžeš formovať človeka. Vtedy môže mať priateľstvo s tebou, keď sme spolu, keď trávime čas. Ja teba spoznávam, ty mňa. Boh teba pozná, aj mňa. Ale my Boha ešte nepoznáme. To je možno len omrvinka, koľko nám Boh ukazuje. Keby nám ukázal naozaj svoju slávu, bratia, verím tomu, že to neznesieme, lebo sme nečistí. Kresťanstvo není o tom, že rok sa bude modliť v kuse 2 hodiny a po roku zoslabnem. To nie je kresťanstvo. Na mnohých to vidíme. Na mnohých. A mne sa to stalo. Ja nerozprávam o iných, rozprávam to aj o sebe. Ideš a zrazu po určitom čase si uvedomíš, aj som poľavil. Poľavil som v Božom slove, v modlitbe. Ale to nie ja som si uvedomil, Duch Svätý mi to dal. Prečo? Lebo nechce, aby si sa poľavil ešte ďalej. Čím viac sa odtlačíš od Krista, tým viac ideš ku diablovi. A Boh ti dáva naozaj dobrú vôľu. Buď si vybereš cestu, ktorá vedie Kainom alebo Abelom. A sú veci, keď si vybereš naozaj Krista, prídu určité veci do tvojho života. Ale jedno viem, bratia, že keď je Boh za tebou, kto môže byť proti tebe? A toto slovo ma zasiahlo tak trošku. Keď je Boh za mnou, kto môže byť proti mne? Ale veď ja Boha nevidím. Ja Boha nevidím, že je za mnou. A tu je naozaj, už zase musíš používať v tomto vieru. Že nežiješ videním, ale žiješ vierou. A čo je to vierou, bratia? Že nám zanechal Božie slovo. Toto je viera, že ty vidíš. Keď Izajáša neopustil, keď iných služobníkov neopustil, neopustí ani mňa. A
teraz sa dostávame, bratia, vám suniem také slovíčko. Duchovní bratia, vymenujem mená a potom poviem vám niečo. Jozef, Mojžiš, Jeremiáš, Izaiáš, Jefté a iní ďalší. Boli to silní Boží mužovia? Boli to veľmi silní Boží mužovia. Starý zákon, pomlčka, nový zákon. Čo prešli, bratia, proroci v starom zákone? Neboli oslavení, že ich chválili, hanobili ich, pľúvali na nich. Napriek tomu boli duchovní, napriek tomu sa stávali pred Pánom. Nezakrývali svoje tela, ale Božie milosrdenstvo, vyznávali Pána. Toto sú duchovní ľudia, toto sú duchovní, silní kresťania. A my teraz na nás trošku skúška, už sa skrývame, už chceme vyčítať Bohu. Pane, prečo? Prečo sa to stalo mne? A Boh ti hovorí, prečo sa to stalo mne? Kvôli tebe. Ja som musel dať svojho syna. Kvôli tebe, lebo dneska by sme tu neboli. Bratia Jefté, mne sa veľmi páči. Vyhodili ho vlastní bratia za to, že bol syn neviestky. Pokorný muž pred Pánom. Napriek tomu videli, že si nevedia dať rady. S nepriateľmi prichádzajú za ním. A Jefté čo im vraví? Sudcov 11. kapitola. Prečo ste si ma vyvolili? Ste ma vyhodili. Vedeli, že Boh použije toho služobníka. A vidíme potom, ako dopadol. Ako dopadol, bratia, keď viete tento príbeh. Páni, ak mi vydáš mojich nepriateľov, ten, keď sa vrátim z bitky, viete, čo povedal? Veľmi silné. Veľmi silné. Vydám ti prvé, čo vyjde z mojich dvier. Jeho dcera bola odovzdaná. A viete, čo robila jeho dcera? Povedala, dobre. Dobre, odovzdávam sa Bohu, hovorím teraz mojimi slovami, ale oče, idem sa najprv vyplakať 2 mesiace. Idem vyplakať svoje panenstvo pred Pánom, lebo on ju zasvetil Bohu. Pane, ty mi dávaš víťazstvo a tu mi berieš dceru. Tu už by mala byť výčitka Jeftého proti Bohu. Na čo si mi dal víťazstvo, keď ja strácam svoju dceru? Keď ona neuvidí svojich detí, neuvidí svojho muža. Toto sú bratia duchovní ľudia. A Pavel o nich hovorí v Židom 11. kapitole. Nie nadarmo zo starého zákona Pavel sunul do nového zákona. Aby sme to čítali, aby sme tak aj žili. Kresťanstvo není o tom, že sa tu postavím a vám odkážem a pôjdem domů, budem žiť ako ja chcem. Tam ma vidí Pán. Aj teba, aj mňa. Ako robíš? A verte tomu, že Pán, keď príde, presne, ako povedal Tomáš, nepoznám ťa. A človek naozaj, si vedomý, že aké robím kresťanstvo? Ja koľko raz rozmýšľam. Pane, ešte veľa chýb je na mne. Ešte veľa chýb musím odovzdať tebe. Ja nevládzem. Ja s vlastnou silou neviem to. Neviem to zanechať. Nemôžeme prichádzať pred Pánom, a ja to zvládnem. Ja to dám. S mojou silou, s mojimi myšlenkami, s mojim zrozumom, že vás budem balamutiť. Pastor mi povie, priprav si slovo. A bez toho, aby som sa začal modliť, by som začal hľadať Pána, ja to dám. Bez Boha. Ja to dám, veď ja som už koľko raz kázal pred kazateľňou. To není nič. To je veľká vec. Ty práve musíš ísť k Bohu. Lebo Boh ti dá slovo a ty prinášaš. Tak ako Mojžiš, kde sa tlačil k Bohu? Skadiaľ bral odpovede od Boha. Lebo on by nezvládol ten nápor, keď Izraelci na ňo tlačili. On by nezvládol, ale Boh ti dáva silu. Boh ťa posúva. Ale ako som vravel, Izaiáš, myslím, hovorí o tom hrnčiarovi. Koľkokrát, bratia, naozaj nechceme sa dať formovať. Boh neformuje tak, že príde dole. Skrze slovo. Skrze slovo. Druhý list Timoteo, myslím, 3. kapitola, alebo 1. list Timoteo. Každé slovo vnuknuté od Boha je na napomínanie, karhanie, na učenie. Každé slovo od Boha. Takže vidíme dobre, že starý zákon a nový zákon. Proroci si prešli určitými vecami. Prichádzajú apoštoli. Nič nové. Zase to ostáva. Pavel,
bitý, ranený, Štefan ukameňovaný, Peter ukrižovaný a iní ďalší 12 apoštolov sú usmrtení mučenickou smrťou. Boli to slávni ľudia. Nebolo to tak, že ich chválili, ale práve ich hanobili. A vtedy sa ukazuje tvoja a moja sila, ako miluješ Pána. Nie vtedy, keď vy ma pochválite, jo, dneska dobré slovo. Toto není kresťanstvo. Kresťanstvo je o tom, že budeš bitý. A vtedy Boh ťa môže trénovať. Boh teba nemôže trénovať ani mňa, keď si slabý. Bo vie, že to nezvládneš. Ani ty, ani ja. Vidíme dobre, že oni sa dostali k moci. Apoštoli aj proroci. Boh dal, Boh si vybral. Vždy si vyberal ľudí. Ale vidíme dobre, Pavlovi čo hovorí, keď ho povoláva? Pôjdeš do Ríma a tam budeš bitý pre moje meno. Nech to povie tebe a mne teraz, Pán. Choď niekde a kaž evanjeliu. Choď do Číny a postav sa na stredku a pre mňa budeš bitý. A si poviem, ja som duchovný. A Pán ku mne bude rozprávať. Choď a postav sa. Ukáž tomuto ľudu, že aký je tvoj Boh. Hneď utekneme. Tam sa ukáže tvoja duchovná sila, aj moja. Vidíte? Pokora. Dôvera. Skrze toto, bratia. Poslušnosť. Neľahostajnosť. Poslušnosť voči Bohu. Najprv musíme mať tieto veci. A potom Boh teba môže posúvať aj mňa. Boh ma posunie, ale len potiaľ. Keď mu budem neposlušný, ďalej nepôjdem. Boh sa nedá vysmiať mne. Ani nám, bratia. Boh teba stvoril aj mňa. Židom 11.3, 11. kapitola. Dva verše ukončím. Židom 11. kapitola. Aleluja, 32, 34. A čo nám ešte povedať? Veď by som nestačil čas, veď by mi nestačil čas, aby som ešte rozprával o Gideonovi, o Barakovi, o Samsonovi, o Jeftem, o Dávidovi, ako aj o Samuelovi a o prorokoch, ktorí s vierou podmaňovali kráľovstva, vykonávali spravodlivosť a dosahovali prisľúbenia, levom zapchávali tmy, uhačali sílu ohňa, unikali ostriu meča, zo slabých stávali sa mocným, keď zmužneli v boji a zaháňali šiky cudzincov. Prečítam až do konca. Ženy dostávali späť svojich mŕtvych, skriesených, iní boli mučení a neprijali oslobodenie, aby dosiahli niečo lepšie. Totiž skriesenia. Počúvaj teraz, iní zasa zakúsili výsmiech, bičovanie, ba okovy a väzenia. Kameňovali ich a rozpíľovali ich, umierali ostrý meča. Chodili v ovčích kozích kožiach, trbeli núdzu, útlak a prikorie. Tí, ktorých svet nebol hoden, blúdili po púšťach a horách, po jaskyniach a zemských roklinách. A títo všetci, i keď dostali svedectvo pre vieru, nedosiahli naplnenie prisľúbenia, lebo Boh pre nás zamýšľa niečo lepšie, aby nedosiahli dokonalosť bez nás. Bratia, veľmi silné slovo tu zase spomína, že čo si prešli títo ľudia? Rozpilovali ich. Toto je kresťanstvo. Neľahostajnosť, ako my si vieme predstaviť. Odmodlím sa, prečítam si, do zboru chodím. To je celé kresťanstvo. Nie. Mnohokrát si to milíme. Ešte neprišla možno doba súženia na nás. Len vtedy sa ukážeme, ako milujeme Pána. Len vtedy naozaj sa ukážeme, ako milujeme Pána, ako milujeme cirkev. Že keď možno budú zakázané zhromaždenia, či tu budeme. Len vtedy sa ukážeme, aký sme silní v Bohu. Teraz nám to ide dobre. Máme povolené legálne bohoslužby. Ideš vonka, môžeš kázať evanjelium. Ale možno príde čas, jak za apoštolom, že bude zakázané evanjelium rozprávať. Vtedy sa ukáže naozaj. Teraz sa možno len hrajeme na kresťanov. Berte to, bratia, úprimne aj na mňa.
Nekážem vám, ale kážem aj sebe. Teraz ale možno hrajeme na kresťanov. Ale keď príde pravá skúška, aby ťa Boh vyskúšal aj mňa, vtedy sa ukáže, ako ja milujem Pána. A potom mnohí ľudia povedia, vidíš, ako ste milovali Pána? Len na oko. Lebo bolo dobre. Ale keď prichádzajú ťažké časy, tlaky, Ježiš povedal, ako čítal Tomáš, nepriniesol som pokoj na zem, ale meč. A možno tie časy nastanú. Tak ako boli preskúšaní proroci, apoštoli, aj my budeme preskúšaní. Prídu tlaky na tvoj život a na môj život. Či vyznáš Pána, alebo zaprieš Pána. A toto je, bratia, naozaj duchovná sila. Duchovná sila, viete, z čoho pozostáva? Že vytrváš ty a ja do konca. Vtedy si môžeš povedať naozaj, dobojoval som dobrý boj. Ale keď ty počas kresťanstva zaprieš Pána, tak ty si nedobojoval boj viery. Ani v podstate si nebojoval. A mnohí vidíme, ja kážem, ja rozprávam, keď idem do roboty. A kde sú tí ľudia? Veď majú byť v cirkvi. Majú byť na slove. Aj mne sa stane, bratia, že mi to nevinde. Ja teraz nejdem odsudovať. Ale jedno viem, že cirkev je prvorada pre môj život. Bez cirkvi sa neviem pohnúť. A to, čo je v cirkvi, musíš prijať. Že v cirkvi sú určité levely. Podriadenosť, pokora, poslušnosť, vernosť. Tieto veci, bratia, koľko raz sa pýtam, Pane, daj mi týchto vecí. Nech ešte viac viem byť pokornejší. Koľko raz neviem byť pokorný, bo poslušný manželke. A vidím ju. A nie Boha, ktorého nevidím. Koľko raz tieto veci chceme naozaj vytlačiť. Ja som pokorný pred Pánom, ale sa pohádam s manželkou a neviem ju odpustiť. A hovorím, že ju milujem. A presne takto je s Bohom. Pane, ja ťa milujem. A Pán ti povie, chod sa modliť. Chod na kolena. Modli sa za brata, za sestru. A ty tu počuješ, ako vypúšťaš. Vieš, ako je to Bohu? Prídu časy, bratia, keď budeme preskúšaní. Ty a ja. A každý sa zodpovie naozaj pred súdnou stolicou, ako hovorí Pavel, sám. Nie žena za mňa, ja za manželku. Každý sám. Vyrastú nám deti, ja za moje deti. Pán mi ukáže. Ako si to vychovával svoje deti? Pán neukáže. Nedobrý smer si im dával. A už za to budem súdený. Lebo prečo? Ja som správca svojej rodiny. Ty si správca svojej rodiny. Posledné ukončím. 1. Timoteov. 1. Timoteov 4:7. Vyhýbaj sa božským a babským bajkám. Radšej sa cvič v bezbožnosti. Telesné cvičenie je totiž málo užitočné, ale zbožnosť je užitočná nadovšetko, lebo má prisľúbenie pre terajší aj budúci život. Vyhýbaj sa božným, bezbožným a babským bajkám. Radšej, ako sa máme cvičiť v božnosti, v Pánovej. Máme sa týchto vecí vyhýbať. Telesné cvičenie je totiž málo užitočné, ale božnosť je užitočná, počúvaj, na všetko, lebo má prisľúbenie teraz a v budúcom živote. Takže vidíme, Pavel, prečo toto Pavel hovorí? Prečo vlastne Pavel toto naozaj zanechal nám? Lebo presne v tejto dobe to fungovalo. Ľudia robili to, čo nemali. A Pavel tu prichádza naozaj a karha ich. Vyhýbajte sa týmto veciam, ohováraniu. Vyhýbajte sa, že nie ste neposlušní. Týmto veciam sa vyhýbajte. Ale cvičte svoj rozum, cvičte zbožnosť. Prečo? Lebo Božie slovo, čím viac budeš čítať, tým viac Duch Svätý sa ti bude priznávať. Tým viac budeš naozaj poznávať Boha a to, čo chce pre teba a pre mňa. Nemôžem, bratia, toto je plán. Božie slovo je pre teba a pre mňa plán. Preto Boh je v nebi, ale On je tu skrze Božie slovo. Evanjelium Jana, myslím, hovorí 17. kapitola. Ježíš hovorí svojmu otcovi, Otče, posväť ich v tvojom slove, lebo ty si to slovo. V
čom nás má Boh posvetiť? V slove. Koľkokrát, bratia, nechceme posvetenie. Len sa tvárime, že sme posvetení. Len sa tvárime na 2 hodinky, že prídeme tu, ja som duchovný. Ale mnohí ľudia o nás vydávajú svedectvo, ako žijeme. Mnohí ľudia, aj o mne, ale aj o nás všetkých. Aj o iných cirkvách dávajú svedectvo. Koľkokrát som počul, veď vy ste ešte horší ako my. Ako ja chcem sa postaviť vonku a kázať evanjelium, keď ja robím určité veci. A ti poviem, poď príjmi, s Bohom je dobre, budeš mať iný život. A on mi, viete čo, odpovedal jednu otázku. A ty aký máš život? Ty aký máš život? Kde je tvoj Boh? Ukáž mi tvojho Boha. A čo mu na to odpovieš? Skloníš hlavu, Pane, odpusť mi. Že som nečistý, že nedobre ukazujem teba. Koľkokrát, bratia, chceme vykresliť Ježiša my svojim obrazom, ako vyzerá. A to už nebereme Božie slovo. To už vynechávame úplne Božie slovo. Naše myšlienky dávame do kresťanstva. A mnoho vecí, bratia, sa natlačilo do kresťanstva. Mnoho možno moderných vecí. Ja ti poviem, tu máš Božie slovo. Študuj. A keď prídu na teba tlaky a na mňa, budeš vedieť obstať. Prečo? Lebo si duchovný a si silný. Boh nechce, aby si bol slabý. Vidíme dobre, aj Eva bola v prítomnosti, aj Adam, Boha, napriek tomu spadli. Koľkokrát vieme podceňovať diabla. Ja sa modlím, ja čítam, príde skúška. A príde skúška, padneš tak, že sa nestaneš. V Novom zákone, bratia, Boh mi to dal na srdce, možno je to pre mňa, alebo pre nás, ale verím, že je to aj pre mňa. Dávajte si pozor, keď stojíte, aby ste nepadli. Mám si dávať pozor, keď tu stojím. Čo rozprávam pred vami. Ale nielen pred vami, ale aj pred inými ľuďmi, keď ide zvonka. Ako žijem, lebo padnem. Nie tak, že pastor mi zobere službu. Pred ním môžem zakrývať hriechy. Ale Boh dá, že odpadneš. Odpadneš a tým sa preukáže naozaj, ako si stal, ako som robil. Koľkokrát mi Boh ukázal, bratia, hovorím to v pokore, naozaj. Neber službu viacej ako, hodnejšiu ako mňa. Ja som viac ako služba. Služba je to, že ťa len posúva. Ale ja som viac ako služba. Ja som viac. S mikrofónom nemôžem mať vzťah, ale s Bohom budem mať vzťah. Že sa s ním budem milovať. Tak intimne, že ty naozaj vieš, že čo je Boh, to je Boh. A keď prichádzam pred ním, čo mi dá môj Boh? Radosť, pokoj, keď mám v srdci možno žiaľ, mám určité veci, mikrofón mi to nevie vynahradiť. Ani služba. Bo keď budem na dne, ani sa tu nepostavím, aby som vás učil. A to je naozaj pokrytectvo. Postavme sa. Halelúja. Dajme jednu chválu. Môžete chváliť. Halelúja. Halelúja. Ďakujem ti, Pane, že aj dnes sme mohli prežiť v Tvojej prítomnosti. Verím, Pane, že je to slovo o Teba. Halelúja. Halelúja. Že Ty si zanechal slovo, Pane, pre nás, pre cirkev. Ako máme žiť, ako sa máme staviať, Pane, pre Tebou. Ako máme žiť. Nie lacný život, Pane, ale naozaj čistý život pre Tebou, Bože svätý. A máme ukazovať, Pane, tomuto svetu, že kto si Ty, halelúja, kto sme my. My nie sme ničím, Bože. Ty si nás stvoril. Ty si do nás vdýchol, Pane, život. Koľkokrát, Pane, si to nevážime. Odpusť. Prepač, Pane. Koľko raz, Pane, sme ťa zapredali ako Judáš za 30 strieborných. Koľko raz, Pane, sme to urobili v našom živote, že sme videli hriech. Halelúja, Teba. A sme si vybrali hriech. Pane, odpusť. Odpusť. Nech vieme, Pane, naozaj žiť dobrý život, čestný život. Aj keď prídu tlaky, Pane, tak ako som ukazoval na prorokoch, na apoštoloch, nech vieme obstať z Tvojej milosti. Amen. A tu Ježiška má angel sa jílo. Ježiška má výrodne. Tu Ježiška má, ak
Krátke svedectvo
čo sa mi stalo na ceste sem, keď som prišiel na službu. Prišiel som sem, pozerám, ja som nevedel, brána zatvorené bolo. Vravím, no čo teraz pravím, jak sa dostanem sem k Bohu? Chcel som sa pretlačiť cez tú škáru, cez tú malú, že či tam pojdem, no nedalo sa. Kúkam, dvaja chlapci vošli do satanovho domu tu. Pravím, pane, viem, že sa dá ísť za tebou, ale nechcem tam vstúpiť. Nechcem ísť tam mať a cez tie dvere vyjsť von. Cez tie druhé. Pravím, čo mám robiť, pane? Ukáž mi. Tak s takým žiaľom som tam vošiel a vravím, pane, rýchlo iba prejdem s tam mať, ale rýchlo, že otvorím dvere a pôjdem za tebou. Išiel som tam a ten mi hovorí, zavrete dvere, nemôžete sem stať ďalto prejsť, lebo majú tam bránu, oni majú kľúče, idte volať im. Tak prišiel som von, pozerám na brata na Facebook, že či je prihlásený, že mu zavolám, bo som nemal na nikoho číslo. Ja tam stojím, teraz Bibliou v ruke, vravím, ja sa už nedostanem k tebe, pani. Toho, čo tam pracoval, poslal von a povedal mi, no čo? Dovolali ste sa, vravím, nie, poďte, ja vám otvorím. Boh mi chcel ukázať, že aj cez všetko zlo, čo v živote prechádzaš, a keď chceš byť s ním, on ťa aj cez to zlo priťahne k sebe. Amen, pane, si veľký.